Z Bratislavy do Košíc dnes krátko po sebe odchádzal Intercity RegioJet a po ňom rýchlik železničnej spoločnosti. Priority cestujúcich sú rýchlosť, cena a pohodlie. RegioJet do Košic. Cena tam bola rozhodujúca. RegioJet je pre mňa lepší s tým, že som rýchlejšie o hodinu doma. Rýchlik býva väčšinou dosť preplnený, pretože všetci chodia rýchlikom a hlavne teraz, keď ho majú všetci zadarmo skoro. Väčšinou po väčšine RegioJetom pre nás zamestnaných, aj pre dôchodcov, takto rýchlikom klasickým. Týmto rýchlikom a mám dobrý pripoj, idem priamo do Starej Ľubovne, ešte potom z Popradu, takže mám to lepšie. RegioJet je od včera jediným rýchlovlakom na najvyťaženejšej trati. Cesta z Bratislavy do Košíc mu trvá o necelú hodinu menej ako rýchlikom. Ceny v rýchlikoch reguluje štát. Celý lístok z Bratislavy do Košíc stojí viac ako 17 eur. Pravidelní cestujúci môžu ušetriť 25%. Ceny v IC-vlakoch RegioJetu začínajú na 9 eurách a končia pri 23 v závislosti od triedy. RegioJet vyprodukoval za minulý rok stratu takmer 4 milióny eur. Naším cílem je samozřejmě rozvíjet ten biznis na Slovensku tak, že si na sebe vydělá. Každopádně na druhou stranu my zatím ceny nijak neměníme. Nám zůstává konkurence v podobě rychlíků železniční společnosti, kde 50% cestujících může jezdit zadarmo a pro nás ta atraktivní cena je důležitý nástroj. RegioJet, ktorý od včera jazdí s 10 vagónmi miesto 6, zaznamenal nárast cestujúcich. Ranní spoj z Košic do Bratislavy měl přibližně o 150 až 200 míst více v soupravě a samozřejmě byl vyprodaný, takže určitě prostě těch cestujících dneska i v těch následujících dnech s námi pojede více. Železničná spoločnosť presunula svoje moderné vagóny zo zrušených IC vlakov do rýchlikov. Koľko cestujúcich dnes do nich prestúpilo, nám zatiaľ nespresnili. V priebehu prvého dňa nie je možné zistiť reálnu situáciu, pretože si treba uvedomiť, že denne tu v dvojhodinovom odstupe jazdí 16 rýchlikov. Budeme sledovať samozrejme, či cestujúci pribúda a či teda kapacita vlakov je dostatočná. Obaja dopravcovia čakajú na najbližší víkend, kedy sa presúva najviac ľudí. Železničná spoločnosť posilnila piatkové a nedeľné rýchliky a ponechala priame spoje medzi Bratislavou, Prešovom a Humenným. Kristián Čekovský, RTVS.